Dámy a páni, takže máme tu 5 hodín, pondelok, vidíme sa pri vysielaní Guide Club TV Profi. Srdečne vás vítam. Vítam aj nášho hostia, ktorým je Marian Biľačič, predseda Slovenskej spoločnosti sprievodcov cestovného ruchu, ktorý bude odpovedať na otázky týkajúce sa konferencie v japonskej Fukuoke, konferencie, ktorá sa týkala vlastne zasadnutia asociácií členských krajín. Takže Marian, srdečne ťa vítam vo vysielaní. Počujeme sa? Áno, príjemný podvečer prajem, počujeme sa. Takže vítam aj všetkých hostí, ktorí sa rozhodli byť dnes večer s nami a dozvedieť sa niečo o novinkách, ktoré sa udiali na tejto 21. konferencii v japonskej Fukuoke. Marian, už teda vieme, že to bola 21. konferencia v poradí. Aká bola účasť, kto sa zúčastnil? Povedz nám nejaké novinky, nech sa páči. No, po covide sa začínalo pomerne trošku zložito, pretože bola jedna virtuálna konferencia a bola aj posunutá, vlastne zrušená konferencia, ktorá mala byť v Novom Sade, takže sme sa vlastne z párnych rokov, alebo čo povedané z nepárnych rokov, dostali do párnych rokov. A táto konferencia, keď budem porovnávať na Sicílii pred 2 rokmi, sme sa zišli približne 450. Tentokrát to bolo viac už ako 600 osôb. Teda spomeniem, že bolo to v Japonsku v meste Fukuoka a bolo to vyslovene cítiť, pretože veľké množstvo klientov, účastníkov, ktorí prichádzali, boli tí, ktorí prišli z Ázie, napríklad aj zástupcovia Mongolska, ktorí sme v živote nevideli, tí prišli ako jednodenní návštevníci. Na japonskí organizátori mali veľké ťažkosti, pretože rátali s účinnosťou niekde okolo 400 osôb a bolo ich zrazu 600. Myslím si, že veľký festival sprievodcovstva veľmi dôležité pre Áziu, veľmi dôležité pre japonských kolegov, pretože sprievodcovstvo tam prechádza tiež transformáciou. Stretli sme sa, porozprávali sme sa a tá doba, ktorá smeruje cez umelú inteligenciu k rôznym iným typom poskytovania sprievodcovských služieb, si skutočne žiada aj niečo nové a treba podotknúť, že Svetová federácia asociácie turistických sprievodcov vznikla v roku 1985, teda má za sebou viac ako 40 rokov a organizáciu je potrebné reformovať. Takže vidíme, že teda bola hojná účasť a dá sa očakávať, že možno aj do budúcich rokov tá účasť bude veľká. Pravdepodobne to covidové obdobie si vyžiadalo svoju daň a ambícia a záujem ostatných členských organizácií teda sa ukázala v plnej sile. Čo bolo takou hlavnou nosnou témou, ktorú by si mohol vyzdvihnúť v rámci tejto konferencie a podujatia, ktoré sa konalo? No tá nosná téma tu už beží niekoľko rokov aj v Európe. Bolo to pre všetkým udržateľnosť cestovného ruchu, konkrétne s akcentom na ľudské zdroje. Udržateľnosť cestovného ruchu mnohí vnímajú len o tom, aby vydržala príroda, aby sme ju nezaťažovali, aby dopravné zaťaženie bolo zlé, ale my to vidíme skutočne cez ľudské zdroje, pretože je veľmi ťažké získavať nových sprievodcov. To nie je o veku, že by prichádzali noví mladí, prichádzajú mnohokrát ľudia, ktorí si reštartujú tretiu kariéru, poprípade sú aktívni seniori. A ako to urobiť, aby sme mali dostatok kvalitných sprievodcov? Ono sa to aj ukázalo priamo v rámci tej Fukuoky, že na ten veľký počet 600 účastníkov nájsť také množstvo, ktoré by zodpovedalo kvalite a kvantite anglicky hovoriacich sprievodcov, bol aj problém. Teda udržateľnosť, ako na to, aby náš obchod prekvital, ako na to, aby boli klienti spokojní, ako ďalej, čo sa týka vzdelávania. Mnohokrát sa dostávame do veľkých konfliktov medzi cestovnými kanceláriami, cestovnými agentúrami, lokálnymi veľkými hráčmi a sprievodcami. Jednoznačne nám vychádza z toho, že spolupráca, kooperácia, to je to, čo nás môže posunúť ďalej. Spýtam sa tak osobne, zdalo sa ti, že je tam ambícia medzi členmi k tej spolupráci? Vyzeralo to tak? No, ambícia k tej spolupráci je to federácia asociácií turistických sprievodcov. Jeden z tých impulzov, o ktorom som už hovoril v minulosti viackrát, je, aby sme sa posunuli z polohy marketingu a sociálnych sietí aj do polohy presieťovania, ak niekto hľadá sprievodcu.
Napríklad mne sa teraz stalo v poslednom týždni, však vrátil som sa z Japonska minulý týždeň vo štvrtok, že mi tu volali a hľadali sprievodcov z rôznych krajín, ale napríklad hľadali aj sprievodcov v Slovinsku, hľadali sprievodcov v Maďarsku. To znamená, taký ten multiplikačný efekt tu je. Bola to aj práve jedna z tých otázok, pretože sme nezisková organizácia, ak teda hovorím o Svetovej federácii asociácií turistických sprievodcov WTGA, a tá má obmedzené rozpočty. Ak to má byť organizácia, ktorá bude moderná, je súčasťou práve aj niektorých častí, ktoré bežia pod Spojenými národmi, bude potrebovať nové zdroje. A tie nové zdroje sa nedajú zohnať len z členských príspevkov. To znamená, dá sa ísť do spolupráce s významnými hráčmi, dá sa ísť aj do týchto vecí. Je to všetko prerod a musím skonštatovať, že situácia je taká, že nový prezident, ktorý uchopil funkciu v roku 2024, Sebastian Frankenberger, nastúpil teraz do druhého obdobia a on je človek progresívny. Ja zdieľam v mnohom jeho názory, narážame mnohokrát na konzervatívnejšie predstavy. V niektorých krajinách, napríklad čo ja viem, v Strednej Ázii alebo v Južnej Amerike, nie je mysliteľné, aby sprievodcovia boli viditeľní. Tam sú veľkí hráči, tam sú mnohokrát štáty alebo dominantné firmy, ktoré si neželajú, aby sprievodcovia boli obchodovateľní napriamo, majú istý monopol. A to je práve presne to, ako sa treba na vec dívať. Mne veľmi často zarezonuje v ušiach, keď chodíme po Slovensku, lebo sme slovenská spoločnosť sprievodcov cestovného ruchu, že mnohí ľudia v Bratislave stále vidia len po okraji, po tú tabulu Bratislava, čo je ďalej, vôbec nevnímajú. A my musíme v podstate aj ako Európania začať vnímať špecifika Ázie, musíme začať vnímať špecifika Spojených štátov amerických, tam je všetko v podstate na báze dobrovoľnosti, ako funguje Južná Amerika a ako dynamicky sa vyvíja Afrika. Ako mnohí by možno povedali, že rozvojová krajina, ale tá dynamika v rozvoji turizmu a dynamika v rozvoji sprievodcovských služieb, jedným z kandidátov na ďalšiu svetovú konferenciu bola Etiópia. A práve tu sme si na delegátskom mítingu, ale aj v rámci odborných programov vymieniali skúsenosti o všetkých rôznych produktoch, ktoré idú, ktoré bežia, ktoré sú atraktívne. Ukazujú sa aj mnohé slepé uličky, takže bol to naozaj veľký festival sprievodcov, veľké množstvo podujatí a berem to z toho pohľadu obohacujúce. Určite obohacujúce, či už ako pre delegáta, pretože mal som tu čest byť nominovaný za Slovenskú spoločnosť sprievodcov cestovného ruchu, ale aj ako sprievodcu obyčajného poskytovateľa služieb. My vieme aj z tvojho osobného rozprávania, že teda to stretnutie alebo celkovo to podujatie trvalo niekoľko dní a samotnému teda plenárnemu zasadaniu predchádzal teda aj delegátsky meeting. Čo bolo jeho nosnou témou? Ten delegátsky meeting... Môžem do toho vstúpiť? Ja počujem ozvenu. Neviem, či aj ostatní počujete ozvenu, alebo iba ja. Ty sa počuješ tvoje ozvene, lebo si dvakrát. Ja. Takže som ťa vypol a už je to lepšie? Už je to asi v poriadku. Áno, tak pokiaľ by to nebolo v poriadku, treba reklamovať. Takže ten delegátsky meeting má povinnú jazdu, čo sú správy, či je to správa o činnosti, správa o hospodárení a nasledujú potom samozrejme rôzne témy, ktoré sú ako nosné témy a práve tá udržateľnosť bola jedna z tých veľkých tém. Sú to ďalšie diskusie, ktoré prebiehajú o smerovaní, pretože ukázalo sa, že ak chceme smerovať iným smerom, alebo ak sú to ambície posunúť našu organizáciu celosvetovú kúsok ďalej, tak dá sa to jedine urobiť zmenou stanov. Zase zmena stanov nebola taká jednoduchá, na to sme sa celkom dosť zasekli, pretože stanovy my sme organizovaní v rámci Rakúska, to znamená rakúske stanovy, ale britské a americké spoločnosti majú s tým akýsi problém. Takže tam je totiž to iný spôsob práva. Takže áno, je tu veľa víziev a myslím si, že budeme to riešiť do budúcna tiež veľmi rázne a konzervatívne, takže budeme musieť postupovať ďalej. A samozrejme v tej druhej časti delegátskeho meetingu prebiehajú vždy voľby orgánov na najbližšie obdobie, ktoré je a zároveň samozrejme prebiehajú aj potom rôzne ďalšie úkony a medzi iným aj výber nového miesta konania ďalšej konferencie.
Spomínal si veľa víziev, s ktorými sa bude treba do budúcna popasovať. I ty si sa popasoval s jednou možno svojou osobnou výzvou. Možno prezradím novinku, možno nie, niektorí z vás už vedia, ale teda stal si sa výkonným členom teda výkonnej rady. No a povedz nám teda, aké boli pohnutky tvoje, že prečo a kedy si sa rozhodol kandidovať. No, ja som sa už dosť dlho bránil kandidovať, pretože prvýkrát som bol oslovený s možnosťou mojej kandidatúry bezprostredne na tej prvej kontaktnej konferencii, ktorá sa konala, a to bolo konkrétne v roku 2024, tie návrhy boli už aj predtým. Ja to poviem takto, všetky funkcie v Svetovej federácii sú nehonorované a ak mám prijať nejakú ďalšiu, musím ubrať niekde z mojich aktivít, či už podnikateľských alebo asociačných, ale aj z mojho súkromia. A Sebastian Frankenberger, prezident Svetovej federácie asociácie turistických sprievodcov, to povedal už keď sme boli spolu pred 2 rokmi na Sicílii: Marian, zváž. Si dostatočne zrelý a dostatočne skúsený muž a bude sa mi veľmi ťažko hľadať vo svete kandidáta alebo spolupracovníka, ktorý je viac ako 40 rokov aktívnym sprievodcom, ktorý je viac ako 30 rokov aktívnym lektorom nových sprievodcovských kurzov a bude sa mi veľmi ťažko hľadať aj samozrejme niekto, kto má viac ako 20 rokov skúseností v čele organizácie. Tomu som mal ešte 15 rokov skúseností v rámci štruktúr Svetovej federácie ako regionálny reprezentant. No, som autorom Európskej technickej normy, čo znamená, že ako to Sebastian povedal, že ja som ten tetrisový kameň, ktorý zapadne do akejkoľvek diery, pretože moje vedomosti, skúsenosti idú cez všetky tieto veci. Ja som sa rozhodol prijať teda túto výzvu a som veľmi rád, to slovko sa volá pokora a to druhé, ktoré kráča ruku v ruke s ním, je dôvera, pretože dostal som dôveru delegátov, pretože na 7 postov bolo 11 kandidátov, takže stal som sa úspešným kandidátom na 3.3. zasadá prvýkrát výkonná rada a uvidíme, ako to dopadne, pretože je toto prechodné obdobie. Je to naozaj svetová federácia, ideme globálne, chvála Bohu, ideme s viedenským časom, to znamená, pre mňa sú to pomerne veľmi výhodné meetingy. Takže odolával som pomerne veľmi dlho a napokon po istej úvahe som si povedal, že je to treba skúsiť a tá dôvera, myslím si, že cítil som to už pri tom grillovaní jednotlivých účastníkov, že ľudia ma poznali a dávali mi podstatne iné otázky ako tým, ktorí boli možno, že prvokandidáti. A ešte podotknem, že jeden z tých takých argumentov, ktorý je, zúčastnil som sa 8 z 10 možných svetových konferencií za posledných 20 rokov. Takže Marian, aj za mňa srdečne ti týmto blahoželáme a ja by som rád s našimi poslucháčmi zazdielal WhatsAppový odkaz, ktorý sme tu dostali od našej členky Blanky Čornej, ktorá napísala: Ahoj Marian, viem, že keď budeš vysielať, budem v lietadle, ale teda srdečne by som chcel pozdraviť nielen teba, ale aj kolegov a veľmi sa teším, tiež by som touto cestou rada odkázala, že som veľmi rada z toho, že si bol zvolený do výkonného výboru VFTGA, ktorý má prakticky teraz zastúpenie aj v tebe a je to veľký úspech pre našu spoločnosť a možno aj krajinu a je to výsledok tvojej dlhoročnej cieľavedomej práce pre sprievodcovskú pospolitosť. Bola som svedkom, ako ti gratulovali kolegovia z celého sveta a prosím teda aj ostatných, aby ste to vnímali tak, že Marian nás tu zastupuje a taktiež mu svojim pozdvihnutím pravice zagratulovali. Myslím, že si veľmi dobre reprezentoval Slovensko a teším sa teda s tebou a teším sa domov. Takže toľko odkaz od pani Blanky Čornej, našej členky, takže odovzdali sme. Ak by chceli aj naši poslucháči odovzdať nejaký odkaz, nech sa páči, prihláste sa, zapnite si mikrofón a teraz je možno ten správny čas. Ja len možno pripomínam, že Blanka Čorná sa stáva takou, dá sa povedať, pravidelnou účastníčkou svetových konferencií. Ona sa zúčastnila na Sicílii pred 2 rokmi a bola tentokrát v Japonsku. Treba to zobrať z toho pohľadu, mohla nás byť podstatne viac. Najväčší počet našincov na konferencii až 5 bol v roku 2015, kedy bola svetová konferencia v Prahe. No.
aj na margo toho, ako som sa rozprával s viacerými našimi členmi, keď sme chodili po Slovensku a budeme chodiť po Slovensku, mnohí vnímajú akékoľvek účastie na takýchto konferenciách, na veľkých školeniach, len ako, nazvime to takto, nákladovú položku a stratu času. Ja to vnímam ako obrovskú investíciu, pretože dozvedel som sa mnohé a mnohé veci, a však možno o tom aj budeme hovoriť ďalej, čo všetko sme v rámci toho našeho programu, ktorý bol odborní, mohli všetko absolvovať a zažiť. Takže ďakujem pekne Blanke. Ja to vnímam s obrovskou pokorou, je to výzva, je to niečo nové, ale zasa 15 rokov som robil regionálneho reprezentanta pre strednú a východnú Európu. Mám skúsenosti. Portfólio, kam pravdepodobne smerujú moje kroky, bude evidentne kvalifikácia, kvalita. To znamená štandardizácia, všetky tieto procesy, čož je teda veľmi živá vec pre udržateľnosť cestovného ruchu. My vieme, Marian, aj z tvojej histórie profesnej, odbornej, že teda ty si akčný človek a teda máš rád výzvy, takže toto bude poriadna výzva pre teba, predpokladám. A tie ciele, ktoré si nastavil, sú asi dosť vysoké. Aké sú tvoje očakávania v ich plnení? Pýtam sa takto smelo. V prvom smere očakávania vo výkonnej rade sú 3 nové osoby. Jedna z nich som ja som spolupracoval ako regionálny reprezentant veľmi blízko, máme tam 2 nováčikov, máme tam ostrelaných kolegov, ktorí už tú svoju prácu a kolegyne robili, takže myslím si, že budeme dobrý tím, pretože je tam pomerne veľký podiel Európanov. Máme 4 Európanov a 3 neeurópanov, to je trošičku mnohokrát, dá sa povedať, trňom v oku. Trošku je mi možno, že ľúto, že náš kolega z Malajzie, ktorý sa snažil kandidovať, nedostal tú veľkú dôveru a neprešiel tým sitom, teda 7 z 11. Ale hovorím, ja som v mojej záverečnej reči, keď bol predstavený kandidátov, povedal, zvolený či nezvolený, som pripravený zdieľať s vami všetky moje vedomosti, skúsenosti, ktoré mám. No takže myslím si, že bude to fungovať tak, ako to bude. Možno náročné, ale tým pádom, že teda pribúda ten rozmer medzinárodný, bude to dosť intenzívne. Ja už mám prvú pracovnú cestu, ktorá ma čaká do Nemecka, tá bude presne v polovine marca, kde ideme konzultovať s kolegami, ktorí sme sa už poznáme dávnejšie, a idem si overiť aj niektoré veci na príkladoch dobrej praxe, ktoré boli prezentované. Takže my v podstate vieme, že samotného stretnutia sa zúčastnili jednak delegáti a jednak túto možnosť mali aj účastníci, alebo teda členovia jednotlivých asociácií sprievodcov. Má podľa teba význam zúčastniť sa takéhoto podujatia pre bežných členov? Ako som to spomenul, pokiaľ to niekto vníma, že je to len strata času, strata peňazí, no to, čo je tam na nezaplatenie, sú predovšetkým prednášky. A tie prednášky sú odborné, nie všetky dokážeš stihnúť, sú tam aj odborné exkurzie, sú tam terénne cvičenia. Pre mňa je to neskutočne veľká, dá sa povedať, studnica nových skúseností, a práve tá osobná poloha, ako sa tomu hovorí, že networkovanie, keď sa stretávaš s inými kolegami, keď si môžete porozprávať, vymeniť skúsenosti, keď diskutujeme, či už možno na úrovni delegátov, ale možno, že niekto ťa osloví, Bratislava bol som, poznám, alebo Bratislava Slovensko, chystám sa, ešte som nebol, počul som. Takže je to... Treba si to tak zobrať, že združuje Svetová federácia viac ako 200 000 sprievodcov, z toho 600 prišlo. Samozrejme z toho počtu 600 bolo veľké množstvo sprievodcov, ktorí boli práve z Japonska a z tej lokality. Dokonca mnohých museli aj odmietnúť, pretože nebolo už možné kapacitne umiestniť viac ako 600 ľudí do veľkej sály. Takže áno, je to celkom zaujímavé. Možno by som vypichol také záležitosti. Tu v Bratislave sme mali zemetrasenie. Teraz to bolo pred pár dňami, no my sme mali jeden z programov, ktorý nám ponúkli, sme navštívili Centrum pre prevenciu a prírodné katastrofy, kde sme tam mali nasimulované najskôr zemetrasenie prostredníctvom virtuálnych okuliarov,
A potom nás posadili do takej kuchyne a začalo sa to tam s nami všetko triasť v reálnom modeli. To znamená, vedeli sme už, ako sa správať pri zemetrasení. Takže keď to tu trošku zatriaslo v Bratislave, tak my sme tam mali dvakrát po sebe zemetrasenie, ktoré nás simulovali v sile celé 7,8. To už boli teda riadne šajby. A tu v Bratislave to bolo o niečom inom. Napríklad boli veľmi zaujímavé moduly, ktoré boli práve o takých klasických veciach, ktoré sa týkali, povedzme, čajových obradov. Hej? To treba zasa tiež niečo robiť aj pre svoje telo, pre svoju dušu. Hovorilo sa napríklad o food tours. To bola veľmi zaujímavá diskusia, robila to naša francúzska kolegyňa Helga Sturzenegger, kde teda skonštatovala, že dneska food tours sem, food tours tam, mnohí ponúkajú práve takýto typ zážitku, ale mnohí neponúkajú túru, mnohí ponúkajú len nejakú ochutnávkovú prehliadku. Že je to veľmi ťažké, ako to urobiť, kde, čo si a kedy. A asi najväčšia pre mňa novinka je tá, na názornom príklade mesta Mníchov, bolo prezentované, ako sa dá v symbióze veľmi dobre žiť. A to konkrétne mesto Mníchov nám odprezentovalo udržateľnosť cestovného ruchu, urobili komplexnú analýzu silných a slabých stránok. Zistili, ktoré časti Mníchova sa prehrievajú, ale zistili, že sú aj také časti, kam turisti chodia podstatne menej. Vytvorili produkt, ktorý v podstate ti umožňuje navštíviť viacero vecí. Ono je to známe, že keď dostaneš nejakú kartu, tak tá karta ťa zavedie aj k takým múzeám, kam by si v živote nešiel, lebo máš nejakú zľavu, nejaký benefit. Skutočne som bol veľmi milo prekvapený, keď zástupkyňa radnice mesta Mníchov spoločne s šéfkou bavorských sprievodcov hovorili, že začali veci riešiť a regulovať. Lebo dobre spravovaná destinácia znamená spokojného obyvateľa a spokojného turistu, že zaviedli v podstate limit na veľkosť skupiny, že zaviedli povinnosť v tých exponovaných častiach mesta používať náhlavné súpravy a že teda komunikujú vo veci bezpečnosti, komunikujú vo veci kriminality, komunikujú vo záležitosti dopravy. To znamená, vytvorili naozaj veľmi jednoduché riešenie, kde teraz zástupcovia sprievodcov a mesta si zdieľajú tieto veci, no kiež by niektorých našich odborníkov na Slovensku na cestovný ruch osvietilo. U nás použiaľ postávam, že by takéto zosvieťovanie fungovalo. Takže ako sme mali možnosť počuť tých inšpirácií, nových poznatkov a myšlienok je veľmi veľa, ktoré si so sebou priniesol. Určite to bude rezonovať v tebe ešte aj najbližšie obdobie a budeš sa zamýšľať nad tým, ako to využiť v praxi, ako pomôcť našim kolegom zapracovať nové informácie a poznatky do sprevádzania, ale povedzme si, že ten program, ktorý ste tam mali, bol teda podľa toho, čo som mal možnosť vidieť a počuť, dosť náročný. Pýtam sa ťa, či si mal aj nejaký voľný čas a priestor na to, aby si trochu spoznal Japonsko. No na to spoznávanie Japonska je to vždy vyriešené tak, že pred tým, ako sa začína samotná konferencia, ponúkajú organizátori tzv. Predtúru a potom ponúkajú posttúru. Ja som si urobil predtúru a posttúru súkromnú, ale aj v rámci nášho programu konferencie sme mali priestor, mali sme tam autobusovú prehliadku, mali sme tam pešiu prehliadku. Mnohokrát sme zistili rôzne veci, to je napríklad to isté Japonsko. Mne to tak trošku pripomína Singapur. Je to dynamická, úspešná krajina. Aj keď človek príde do Singapúru, čo je v podstate taká väčšia Bratislava, tak je tam zo pár historických malých domčekov v čínskej štvrti a v indickej štvrti a tak ďalej. A okolo toho veľké kvantum mrakodratov. A to je presne aj prípad toho Japonska, že majú tam výškové budovy, pretože potrebujú tých ľudí niekde umiestniť. A tie historické centrá, ktoré majú v podstate rôzne chrámy, či už sú to buddhistické, alebo či sú to Hindy, sú niekde učúpené niekde bokom. Hej? Aj Japonsko veľmi často trestané rôznymi zemetraseniami, má pomerne veľmi moderné budovy, takže je to fúzia toho dynamického, je to ľudnatná krajina a treba povedať, že veľmi disciplinovaná krajina. Tam sa ľudia čakajúci na metro postavia do zástupu, presne na vyznačené čiary a čakajú. Keď si chcel ísť na nejaký dobrý ramen, jeden z tých takých najvychytenejších bol Ichiran, tak si sa musel postaviť do rady, dali ti číslo, keď pršalo, dali ti aj dážnik, aby si nezmakol. A stal tam manažer, ktorý povedal, že vítajte, poklonil sa ti a povedal, že čakacia doba je momentálne medzi 90 a 120 minútami. Takže
sú takéto akože záležitosti. U nich je tá pokora, ten rešpekt, tá úcta niečo neuveriteľné. Ja keď si tak premietnem, ako sa správame, možno my k klientom v hoteloch, tam sa mi v hoteli všetci klaňali, keď som išiel cestou na raňajky. Oni hovorí, že sú 3 typy toho úklonu, taký obyčajný, taký stredný, a keď sa zlomí človek v páse do 90 stupňov, tak to sa už veľmi ospravedlňuje. Takže tá pokora, tá úcta, ten rešpekt, ktorý je, toto nám tu chýba, hej. A to mi bude aj dosť dlho chýbať z toho Japonska, pretože keď sme niečo chceli, každý sa ma tam ujal. Potreboval som niečo. V Japonsku sa cestuje tak, že s veľkými kuframi necestuješ v Shinkanzene, to je ten rýchlovlak. Ja som veľmi často hovoril pri ceste do Košic alebo do Popradu, že idem na Shinkansen, tak teraz som sa zviezal Shinkansen. Ty si batožinu posílaš vopred. V hoteli odozdáš batožinu, vyplňa ti formuláre a prídeš na hotel, už ťa čaká batožina na hoteli. Takže je to veľmi praktický spôsob cestovania. Mnohé dobré vychytávky tam majú. Samozrejme, keď by som mal trošičku s humorom povedať, tak asi najviac mi bude chýbať japonský záchod. Ten je s vyhrievaným sedátkom a s takým vodotryskom, ktorý tam je. A bude mi aj chýbať melónová soda, to je zelená fanta, a bude mi chýbať aj fialová fanta, ktorá je hrozná, no tu bohužiaľ nemáme, ale berte to ako si odchýlku. Vyskúšali sme všetko možné, čo sa týka gastronómie, videli sme, zažili sme, okrem Fukuoky, ja som v rámci tej postúry navštívil ešte Kyoto a jeho okolie a navštívil som aj Osaku a okolie, takže bolo to veľmi zaujímavých 18 dní a máme čo robiť a samozrejme, ako si spomínal, dobré impulzy. My sme nelenili, pretože 21. februára bol Svetový deň sprievodcov, tak som už aj napísal pozdrav nášmu pánovi ministrovi, napísal som pozdrav všetkým vážnym autoritám, s ktorými chceme komunikovať, že udržateľnosť cestovného ruchu je to, na čo nám spoločne určite bude záležať a máme teda strelivok, máme príklady dobrej praxe a myslím si, že budeme sa o ne deliť aj s našimi členmi počas našich stretnutí, nie len v online, ale v kontaktnom móde. Takže ďakujeme za obšírne vyjadrenie. Ja mám jednu možno takú osobnú otázku pri všetkých tých pozitívach a pekných veciach, ktoré robia v Japonsku inak ohľadne starostlivosti o klienta. Máš aj nejakú jednu vec, ktorú by si spomenul, čo ťa, by som povedal, nepríjemne prekvapilo? No, nepríjemne prekvapilo. Je to, že v Japonsku sú pravidlá. Keď sa končia raňajky o 10:00, tak oni všetkých o 9:45 veľmi slušne požiadajú, že sa končí a o 10:00 ich všetci vyhodia. A jeden z našich účastníkov mal taký trošku problém, pretože ich potrebovali ísť na toaletu, ale tá toaleta mala generálny úkryt, ako by som povedal tým vojenským žargónom. To znamená, upratovali toalety a nepustili ho na záchod. Jednoducho nedá sa. V Japonsku sú stanovené pravidlá. To znamená takto a takto a takto. A by som povedal, že niektoré zmeny, niektorí kolegovia potrebovali čosi zmeniť, nešli tak flexibilne, ako by sme si to predstavovali možno, že u nás. Takže taká možno pre Európana nevýhoda je tá, že v Japonsku je všetko vopred určené a nalinkované. Ak sa domáhali niektorí naši ďalší účastníci konferencie, ktorí tam spolu s nami boli, nejakých zmien, že by si chceli zmeniť túru, že by chceli z túry A na túru B. Absolútne nemožné, skrátka prihlásili ste sa tam a tam, napokon sa tí ľudia tak navzájom povymieňali, že však máme WhatsApp, máme sociálne siete, že on chcel ísť na Ačko a chce ísť na Bčko, ponúka jedno Ačko miesto Bčka, tak sa tí ľudia tak navzájom pozamieňali. Takže tá rigoróznosť, keď je niečo dané, sú pravidlá a tie pravidlá sa neporušujú. To znamená, tá striktnosť, z strany korektné, striktné, ale hovorím, pán potreboval na záchod, nepustili ho tam. My tu teraz upratujeme, je to odstavené na 10 minút. Zaujímavé poznatky máš a určite takýchto poznatkov je oveľa viac, ale to si necháme na nejaké iné vysielanie. V tejto chvíli môžeme teda konštatovať, že 21. konferencia v japonskej Fukuoke je za nami a teda vieme, čo bolo, ale nevieme, čo bude. Vieme, že teda za 2 roky tu je konferencia nová. Vieš nám aj o tomto niečo prezradiť? Viem, ono je to vždy spojené s takým rúškom tajomstva. Aj všetci delegáti sú viazaní tým, že majú prísny zákaz komunikovať o tom, kto sú noví členovia výkonnej rady a kde sa bude konať najbližšia konferencia.
Je to tiež istý proces, pretože jednotlivé krajiny, a tu by som povedal, že to je veľká vec, Svetová federácia vždy tam, kam prišla, priniesla veľký impuls pre rozvoj sprievodcovských služieb v danom meste, v danom štáte, v danom regióne, v danej časti samotného sveta. No a kandidáti na tú najbližšiu konferenciu 2028 boli 4 krajiny. Jedna z nich bola Etiópia. Vôbec prvýkrát historicky sa z Etiópie, ani etiópski kolegovia neboli ani v Káhire. To bola moja prvá svetová konferencia, ktorá sa konala v Káhire v roku 2007. Na Etiópia mala tú ambíciu hostiť nás. Ponúkli veľmi zaujímavý program, samozrejme pre mnohých ľudí s otázkou, môj ty Bože, čo nás môže v Etiópii čakať. Mnohí majú Etiópiu možno s predstavou, že je to rozvojová krajina, už spomínal som tú dynamiku. Ďalšia z krajín, ktorá, keď pôjdeme abecedne, ktorá sa uchádzala o priazeň všetkých delegátov, bol Kazachstan. Opäť krajina Strednej Ázie, ktorá, keď si zoberieme ich mestá, ktoré vlastne vybudovali, to je krajina, ktorá je pomerne veľmi sebavedomá, je to jedna z najväčších krajín na svete vlastne. Tí ponúkli tiež veľmi zaujímavý program, ale keď si porovnáme, aké je počasie v Etiópii, aké je počasie v Kazachstane niekedy vo februári, tak je to tak, už tretíkrát po sebe sa uchádzali o priazeň delegátov naši kolegovia z Malajzie. Oni nám ponúkli veľmi dobrý ekologický turizmus, to znamená na ostrove Borneo, na príklade všetkých možných vecí, ktoré sú veľmi zaujímavý program. No a prihlásila sa aj krajina, ktorá sa volá Peru. A Peru nám ponúka kvázi ich klasický poznávací program ríše Inkov. Na ten systém, ktorý bol uplatnený tento rok, bol trošku iný, lebo kedysi to bolo tak, že sme hlasovali. Sme hlasovali spôsobom elektronickým a bol to taký počet hlasov pre tú a tú krajinu. Tentokrát si to ale vymyslel Sebastian Frankenberger, náš samotný prezident, trošku inak. Vytvoril špeciálny formulár, do ktorého sme tej predloženej prezentácii dávali body. Bolo tam asi 12 kategórií a mohli sme dávať niekde od 1 po 5, niekde od 1 po 7, niekde od 10 bodov. No, čo sa podarilo týmto vytvoriť, bolo unikátne hlasovanie, ktoré prinieslo nejaké čísla a bolo absolútne nemožné, aby sa dve rovnaké hodnotenia, to by už bola naozaj neskutočná matematická pravdepodobnosť, že by sa trafili. Nebudem ďalej napínať, zrejme sa asi poteší náš kolega Carlos Sotelo. To je človek, ktorý žije na Slovensku veľmi dlhé roky od svojich študentských čias a možno sa pridá on k nám, takže organizátorom Svetovej federácie a Svetovej konferencie v roku 2028 je Peru. Takže srdečne blahoželáme. Teraz je možno asi predčasné sa pýtať, či sa zúčastníš aj tejto konferencie v Peru. Na to je ešte čas rozhodnúť. No to ja ako člen rady, ja sa zúčastniť už musím. Ako v tomto prípade sa to nedá. Samozrejme, teraz napríklad bola odstupujúca viceprezidentka Cristina Leal, ktorá je Portugalčanka, tá sa nezúčastnila z vážnych rodinných dôvodov. Ja už som spomínal po tej Sicílii, keď sme takto, Miško, asi si pamätáš, pred 2 rokmi vysielali, mal som vtedy trošičku iné, trošičku farebnejšie pozadie, Japonci dali takéto diskrétne, alebo takéto veľmi jednoduché. Založil som si nové prasiatko, pretože Japonsko bolo pomerne dosť ďaleko a nebolo to lacné, ale berme to tak, hradil som si tak ako aj Sicíliu, aj teraz Japonsko z vlastných zdrojov. Som pripravený samozrejme si uhradiť z vlastných zdrojov aj toto Peru a ja sa určite rád zúčastním a myslím si, že tých ľudí, ktorí do Peru budú chcieť cestovať, možno bude viac, možno aj vďaka tomu, že ako som spomínal, náš dlhoročný člen Carlos Sotelo je odborník, je Peruánec, možno nám pripraví zaujímavý program a žijeme si to spoločne. Ja môžem len odporučiť, skúste si to raz na vlastnej koži. Tá Praha bola veľmi blízko a tam možno mnohí vás zaváhali, že si to nedokázali vyskúšať, ako funguje takáto konferencia. Ale to Peru 2028 určite program je veľmi atraktívny, lokality sú naozaj vrátane Machu Picchu, čo je veľmi ťažké sa tam dostať, lebo tam sa robí demarketing, to znamená, tam už to prehrievanie bolo obrovské. Takže
Uvidíme, čo bude za hlavnú tému, ale myslím si, že Ríša Inkov zabudovala s odstupom najviac. Ďakujeme veľmi pekne za intro a pozvanie do Peru. Uvidíme, aká bude účasť a teda ambícia. V každom prípade ja myslím, že sme obsah dnešného vysielania naplnili, ale teraz je ten priestor, aby sme dali čas aj vám, poslucháčom, ak máte na Mariana nejakú otázku špeciálnu týkajúce sa dnešnej témy. Nech sa páči, máme ten čas, aby ste sa opýtali, čo uznáte za vhodné. Takže máme nejaké poslucháčské otázky. Zapnite mikrofón. Poprípade napíšte cez chatovú bublinku. Pokiaľ... Áno? Ja by som sa možno opýtal, zmenil sa cenník v tomto roku za sprevádzanie? Mierne sme upravovali smerom nahor, áno. Zreálňovali sme niektoré cenové, takže náš cenník sa nachádza na web stránke ssscr.sk. Robili sme isté cenové úpravy, áno, môžem potvrdiť. Upravovali sme ceny. Ja sa teraz pokúsim ten cenník aj nazdieľať, aby videli ako aj naši ostatní a ďalší kolegovia, ako to teda funguje. Takže áno, došlo k isté úprave. Máme tu už aj otázku v chatovej bublinke. Pýta sa pani Poláčková. Nejde mi to rozkliknúť. Neviem, či ty to vidíš, Marián. Ja sa musím zase vrátiť z toho môjho pokusu. Už toto vidím, takže pani Poláčková kladie otázku, so zástupcami ktorej krajiny máš najlepšie skúsenosti, alebo teda nejaké priateľstvo? Ten zoznam bude veľmi dlhý. Mám vynikajúce kontakty s našimi kolegami z Izraela, mám vynikajúce kontakty s kolegami zo Spojených štátov amerických, Európa v podstate zhruba kompletne celá. Takže nedá sa povedať, že s kým máme živé kontakty, ale asi najintenzívnejšie kontakty sú s tými krajinami, ktoré sú v rámci nášho regiónu. Stredná Európa. Takže je to v podstate tak. Teraz nové kontakty samozrejme z Ázie, čo sa týka japonských kolegov, takže dokonca v rámci tých našich WhatsAppových skupín to celé je, ale profesionálne, napríklad teraz je veľmi veľký záujem o Slovensko v oblasti Kataru, to znamená z arabského poloostrova. Oni sa snažia objavovať nás, takže berem to tak, že veľké množstvo účastníkov práve z arabských krajín hľadá tie zájmy. Ale je to veľmi zaujímavé, pretože niektoré krajiny majú a niektoré nemajú systém vzdelávania sprievodcov, niektoré majú systém regulácie výkonného povolania. Takže poviem to tak, sme svet a aj tie kontakty sú svetové a myslím, že z tých všetkých krajín, nakoľko som sa zúčastnil už 8. konferencie, stretávam ako taký veterán vždy nových a nových ľudí, takže či už sú to krajiny bývalého Sovietskeho zväzu, čo je po Baltii, tam máme veľmi srdečné vzťahy. Českí kolegovia napríklad neboli osobne, pretože ich náš pán kolega Stanislav Voleman, predseda Asociácie prúd Českej republiky, nemohol prísť, takže ale boli sme v online, niektorí prepojení. No a ja sa teda pokúsim, tu bola otázka, ktorá prišla na ceník, takže zazdielam náš ceníček, už ho vidíte, to znamená ceník sprievodcovských služieb tak, ako ho tu máme, platí do konca tohto roka. Sú tam úpravy v základných cenách, myslím si, že toto je táto tabuľka, ktorá je evidentne pre nás
smerodajná, samozrejme vrátanie možností, ako je tu je napísané presne v tejto časti. Sprievodca môže na základe svojho uváženia poskytnúť zľavu z tejto ceny. Takže keď takto ti, Saša, odpovedáme, tak takto vyzerá cenník. On sa tam už objavil v priebehu decembra. Sú to sa tam teda konkrétne zmenilo? Lebo mne sa zdá, že tých 250 eur za deň tam bolo aj minulého roku. Áno, tam sa to nemenilo, tam to zostalo, ale menili sa napríklad tieto sumy, tie najnižšie odmeny sme posúvali. Tu to dochádzalo, myslím, že po 10 eurách to naskakovalo, hej, takže zase nemôžeme tie ceny šrobovať do nekonečna. Zase na druhej strane je to presne len o tom. Možno aj toto je veľmi zaujímavá debata, ktorú si práve Saša otvoril, ako je to s cenami. To je jedna z najčastejšie diskutovaných záležitostí, ako to je s tými cenami. Niektoré krajiny, spomeniem napríklad krajiny Latinskej Ameriky, tam majú absolútny monopol, veľké cestovné kancelárie a oni tých sprievodcov viac menej legitimizujú pre výkon tej práce a to je tzv. Krmelec. Tí ľudia musia chodiť, pracovať za to, čo im tam tí ľudia nasypú. Napríklad veľké zmeny sú, a zase sa vrátim do toho Nemecka, ideme práve preto do Berlína a Hamburgu na moju prvú pracovnú cestu, opäť podotýkam, hradím si to všetko z mojich finančných prostriedkov, Svetová federácia má limitované zdroje. Napríklad po covide sa v Nemecku situácia zásadným spôsobom zmenila. V minulosti pracovali naši nemeckí kolegovia za veľmi malé peniaze. Avšak mnohokrát v tom spojení v Mníchove to dobre funguje, veľmi dobre to funguje v Norimberku, veľmi dobre to začalo fungovať v Hamburgu. Sa podarilo nemeckým kolegom, Nemecko je neregulovaná krajina, typicky neregulovaná krajina. Tam môže aj Bačov Dunčo prísť na ich živnostenský úrad a povie, že chce byť sprievodca, oni mu to dajú. Takže nemeckí kolegovia dokázali presadiť si lepšie a férovejšie ceny. Nie všetci, nie všade, ale teda bolo to. Marian, ešte tuto máme podotázku od pani Poláčkovej. Je nejaká krajina, ktorej filozofia v rámci cestovného ruchu je nepriateľná či prinajmenšom diskutabilná v súčasnosti? No, sú to rôzne záležitosti. Ja si pamätám, že svoje času môže byť, hádam, keď sme boli v Gruzii, takže v 2019 mala kandidatúru na usporiadanie svetovej konferencie aj Saudská Arábia. V rámci toho grilovania, v rámci toho vypočutia tej ponuky, ktorá je, padla otázka, ako to bude s homosexuálmi, pretože v rámci sprievodcovskej komunity je väčšie množstvo párov, či už páni alebo dámy, ktorí žijú v spoločných zväzkoch, tak reagovali na to pomerne veľmi podráždene. Hej. To znamená, tam je to veľmi, veľmi, veľmi zložité napríklad z tohto pohľadu. Hej. To znamená, ako to bude. Ale napríklad v niektorých ortodoxných krajinách, myslím, že v Kyrgyzsku nie je absolútne možné, aby cestoval muž a žena, ktorí nie sú zosobášení. Hej. To znamená, to je zase moslimská krajina. No a filozofia niektorých krajín, niektoré krajiny nemajú záujem o turizmus, hej. Takže berme to z toho pohľadu. Sú niektoré krajiny, kam sa dá dostať veľmi, veľmi ťažko, ale z tých takých klasických bežných prejavov turizmus by mal spájať. Mali by to byť mosty medzi ľuďmi a konferenciami. Objaví sa tu napríklad zabíjanie zvierat. Áno, no tak sú napríklad rôzne lokality v Južnej Afrike, Juhoafrická republika, safari, je to iný typ filozofie, ísť niekam loviť, no. Takže myslím si, že v rámci Svetovej federácie nie sú tie krajiny, ktoré by boli krajinami agresormi, takže dávala sa aj veľmi zaujímavá deklarácia, pretože vieme, že Japonsko bolo počas druhej svetovej vojny, na samom sklonku druhej svetovej vojny atakované, či to bola Hirošima alebo Nagasaki. Práve z týchto miest išla mierová deklarácia. Svojho času bol jeden z tých takých headlinov, z tých hlavných titulov sprievodcovia mierotvorcovia, ako Peacemaker. Takže tá samotná funkcia sprievodcu by mala byť o porozumení medzi ľuďmi. Na toto sme napríklad mali svoj času jeden veľmi zaujímavý modul, pochádzal z Izraela a je to modul, ktorý bol o tom, ako jednať v prípade zle alebo provokačne položené otázky. To znamená minimalizácia
toho človeka, ktorý pokladá otázku, ako si poradiť s tým, aby sme skrátka nešli do konfrontácie a nemuseli mu odpovedať, alebo lepšie povedané, nedali sa vyprovokovať. Hej, tam sú 4 metódy, ako sa to dalo robiť, takže verme to z tohto pohľadu. Samozrejme, bolo vyslané aj posolstvo k všetkým krajinám, ktorých účastníci sa nemohli zúčastniť tejto svetovej konferencie. Napríklad jeden z našich kolegov, ktorý je v Iráne, nedostal možnosť vycestovať z Iránu, snažil sa vycestovať, miestne úrady mu to nedovolili, aby vycestoval do Japonska. Jeden z regionálnych reprezentantov, takže je to pomerne dosť zložité. Vo Fukuoke zástupcovia Saúdskej Arábie neboli. Ale boli zástupcovia napríklad z Kataru, boli zástupcovia z Egypta, takže hovoríme teraz o arabských krajinách. Dokonca tento rok neboli zástupcovia Turecka, ale pozor, Turecko nie je arabská krajina, hej, aby sa na to nepomotalo, takže tradične niektoré krajiny, ktoré boli, sa neobjavili. Bolo viac ako 50 rozličných štátov a krajín zastúpených, takže chýbala napríklad Česká republika, ale mohla byť online, takže tak, pokiaľ máte teda otázky, dajte ešte nejaké, môžu byť aj podstatne jednoduchšie a na záver potom máme pre vás pripravený aj prehľad toho, čo nás ešte čaká. Dámy a páni, takže vyzerá to, že ďalšie otázky nie sú. Marian, prezrať nám teda, naznač, čo nás čaká najbližšie dni v rámci Guide Club Profi vysielania. Tak, ako sme to už spomínali, naše vysielanie Guide Club Profi bude od pondelka až do piatka. Správa o tom, čo nás čaká, už išla, ale pre istotu ja tu na túto stránku nazdielam. Dnes sme teda vysielali prvú časť Guide Club Profi o 21. svetej konferencii. Zajtra bude našim hosťom pán Michal Herceg, rozhlasový reportér rádia Regina Západ. Názov relácie To je môj príbeh, 21. časť, uličkami Starého mesta. Je to veľmi zaujímavé rozprávanie a možno mnohí viete, možno mnohí neviete, pán Michal Herceg sa narodil už ako nevidomý. Vlastne jeho svet je svetom tmy, ale zvuku. Takže o jeho práci, o našej práci zajtra to je môj príbeh, hosť Michal Herceg. V stredu 25. bude práve hlavnou témou udržateľnosť cestovného ruchu. Malo by to byť kolektívne hmýlenie mozgov na túto tému. Ako to urobiť ďalej, aby to naozaj fungovalo. 26. sa s našou hostkou stáva Eva Brendlová, ktorá je moja suseda. My sa poznáme skoro 60 rokov, býva tuto hneď vedľa. My sme dokonca aj spolu chodili do školy, teda z sprievodcovskej školy, ale to bude 40 rokov, kedy sme ju skončili. To znamená, Eva Brendlová, nestorka medzi sprievodcami, bude rozprávať o tom a uvidíte, vek je len číslo, tá dáva neskutočné kvantum energie. No a 27. v piatok máme pripravený pilot, to znamená prolog k relácii, ktorú budeme spoločne robiť s Jankou Príbojovou. Volá sa Cockpit. A myslím si, že bude to veľmi, veľmi zaujímavé a veľmi odborné. Všetko to, čo sa týka dopravy, ale napríklad autobusov alebo lietadiel, vodičov a sprievodcov, všetky tieto grify, ktoré to sú. Takže zajtra uličkami Starého mesta, v stredu ľudské zdroje, vo štvrtok vek je len číslo, no a v piatok sa stretneme z Cockpitu. To je prehľad týchto udalostí. Ja už len ukončím tým, že naši členovia určite vedia, že čakajú nás dve akcie, ktoré sú jedna je terénne cvičenie Olomouc 3.3. Teší sa na vás podpredseda Asociácie prievodcov Českej republiky pán Tomáš Kryl. Informácia o terénnom cvičení už bola. Máme tam celkom peknú účasť. Na 7.3. sa predpokladám vidíme všetci. Je to sobota v Poprade v hoteli Satel na novom formáte našich regionálnych stretnutí. Spoznávajme sa Slovensko. Program sme tam mali 5 zaujímavých prednášok, 5 zaujímavých blokov na aktuálne témy. Medzi iným aj to, ako sa stať
veľmi atraktívnym rozprávačom. Pretože ak poviete, že ste mali z toho stres, to je základná informácia. Ale keď poviete, že keď ste vstúpili do tej sály, stiahlo vám hrdlo a chceli ste to mať čo najrýchlejšie za sebou, to už je príbeh. Je to vlastne ten istý jav, písaný trochu inými slovami. Z mojej strany teda pozvánka na Guide TV od pondelka do piatka a potom na tie naše dve najbližšie stretnutia, ktoré budú 3. a 7. 3. Olomouc a 7. Poprad. Dámy a páni, takže veľmi pekne ďakujem, že ste tu dnes boli s nami pri mikrofóne. Bol predseda Slovenskej spoločnosti sprievodcov cestovného ruchu pán Marián Bilačič a dnes už aj teda člen výkonnej rady Svetovej asociácie sprievodcov. Takže srdečne ešte raz blahoželáme, vidíme a počujeme sa pri ďalších podujatiach v rámci tohto týždňa. Majte sa pekne a do počutia, dovidenia. Do počutia, dovidenia.